robím aj také, že natáčam paranormálne javy, aj tomu sa venujem už 10 rokov, no ale oficiálne natáčam to 3 roky. A tie paranormálne javy to ma akože aj trošku zaujíma, lebo ja... Veríš na duchov? Nie, asi nie. Neveríš na duchov. Lebo veľa ľudí neverí na duchov a veľa ľudí verí zase. Tak lebo ja som nemala asi skúsenosť s tým žiadnu, možno, že by som uverila, keby sa mi niečo také stalo a možno keby tomu verím, sa asi bojím žiť sama. Ja som dokázal zachytiť poltergeista, čo po mňa hádzal tehly. A veľa ľudí mi napísalo, že som to nafejkoval. Strašne veľa ľudí mi napísalo, že som Ale to... čo je ten, ako sa to volá? Poltergeist, to je zlý duch, ktorý dokáže hýbať vecmi. A ja som toto reálne, bol som v tej budove sám, nikto tam nebol zo mňou a ja som to dokázal zachytiť na kameru. A mal som 2 kamery, jednu som mal s nočným videním a jednu som mal ja v ruke. A jak som chodil po budove, prechádzal som sa, vyšetroval som, poza krbat mi letela tela. Ha, mi neuveríte, mne sa dnes stalo to isté. Som šoferovala a mala som pootvorené okno na 2 centy. A zrazu mi kameň preletel oknom a padol mi medzi chrbát a sedačku. No to je dačo paranormálne, veď nie je šanca, že by mi cez 2 centy vletel kameň počas jazdy za chrbát.